Tak no, myslím si, že první 20-25 minut jsme byli lepší, mali jsme nějaké šance, nějaké zakončení a domácí jsme za ničeho nepustili a potom se to trošku začalo otáčet, jak Dubo ten trafil tu Brno, to byla plná klíčová šance, kterou jsme prežili a potom jsme možná dokonca polčasu ještě boli nějaký, možno lepší, ale druhý polčas už jsme se dostali trošku pod tlak, ale myslím si, že jsme si to zvládli, že jsme to a hlavně vzadu chalení uhrali kopec ťažkých hlou zblokovaných. Tam souboje s Kugarom velmi ťažké. Já si myslím, že možná na začátku toho počasu mají nějaké šance, ale potom jsme jich do něčeho nepustili. Mám pocit, že je taká zaslužená realizace. Ta bolka dole je stále také nabitá. Na pár bodov, kde vy musíte odvypadnutí a pár bodov za zachrany. Do každého zápasu. Časti je hodno, ale musí do něčeho. Na plno, teda ještě jaké budou ty zápasy. Samozřejmě, tak máme o záchranu chceme v Skalici to podržat tu ligu, lebo pár rokov dozadu sa vypadlo hneď, takže chceme, aby sa to neopakovalo a tie zapasy proste vieme do, možno pôjde do baráže z druhej ligy a ja som veľmi rád, že sme do toho vstúpili veľmi dobre, máme 7 bodov z toho zápasov, z toho sme hrali dva vonku, nedostali sme gol 3 zápasy, v pohári sme v semifinále, takže ja si myslím, že momentálne to šťastné obdobie pre Skalicu. A máte možno ten pohár alebo skôr to, že máš sa vysvetliť? Myslím, že v tej otázke predtým som to povedal, že asi tá liga je asi určite dôležitejšia, aj keď už na semifinále pohára, čo si myslím, je pekný úspech a dvojzápas so Slovanom. Ľudia prídu, dúfam, takže určite aj k tomu sa postavíme, ak sa máme a verím, že budeme úspešní v obidvoch súťažiach ešte.